Ahojte, milé ateliérovci. No, včera večer som už netočila nič, ani z rána som netočila nič, ani cez deň som netočila nič, až som repostovala vaše krásne storky, že som veľmi vďačná, že ste prišli a teším sa aj na ďalších z vás, ktorí verím, že ešte prídu na výstavu o krok hlbšie. Tak včera bolo veľa prekvapení. Ešte z rána sme riešili, že ako dovezieme klavír, rozoberali sme ho, skladali, zbierali naspäť. Hľadala som ďalší druh lipiaci pásky, našla som novú lipiacu pásku Extra Strong, s ktorou som o jednej ešte prelepovala veľa prác, ktoré nechceli sa držať na umietke. Tak som musela prerobiť zase systém a tieto výstavové skúsenosti ma veľa učia. Je to pre mňa dobrá lekcia toho, že komunikovať, čo potrebujem na to, aby som urobila to, čo potrebujem. Rozmýšľať, ako spraviť veci, aby to fungovali, a keď to nefunguje, čo sa stáva dosť často aj v podnikaní, aj kdekoľvek, aj keď to nefunguje na poslednú chvíľu, musíš prerobiť niečo iným spôsobom, lebo keď si už vyskúšala raz, že nič nefunguje, tak pravdepodobne, že to fungovať ani nebude, takže nemá zmysel robiť to ešte raz, takže dôležité sa nevzdať a proste pokračovať v tom, čo robíš a spraviť to inak, aj napriek časovej tiesni napríklad. Úžasní ste boli včera na vernisáži. Ja si myslím, že ten vernisáž, teraz neviem, po rusky to iné. Takéto akcie, keď vieme krásne sa poobliekať, doniesť chutné jedlo, kvety, sa stretnúť, pozerať, rozmýšľať, rozprávať o niečom, čo nie je pre nás, nie o nejakých našich každodenných starostiach, ale hľadať niečo trošku hlbšie, niečo pod povrchom, trošku sa prizastaviť aj vďaka úžasnej hudbe, ktorú organizovali Miška s Bohdanom. A to bolo úplne nádherné ponorenie sa do sveta našich imaginácií, fantázií, našich predstav, našich predstavivostí, našich nápadov. A tento veľký koláž, ktorý je teraz v galerii, je vytvorený vďaka nám a vďaka tomu, že sme našli na to čas počas tých 3 rokov. Všetky tí autory, ktorých obrazy sú tam, ale aj takí autory, ktorých obrazy možno máte doma, tie obrazy z našich kurzov a nie sú tam, ale sú stále súčasťou našeho toho tvorivého vesmíru a našho takého kreatívneho poľa, v ktorom sa nachádzame. A je to veľmi vzácne. A včera sa to cítilo tak, že prišli tam aj deti, ktoré maľovali, takže už tá novú generáciu môžeme vzdelávať a ukazovať, že umenie je súčasť našho života. To je niečo, čo patrí každému z nás a proste dôležité nájsť si na to čas a čas sa nájde, keď ozaj je to pre nás prioritou. Aspoň nejaké percento nášho života sa venovať tej sebareflexii, tej kreativite, ktorá má aj liečivé, aj veľmi pekné účinky. Takže
Včerajšie práce už, ako som aj rozprávala počas vernisáže, sú to práce, ktoré namaľovali ste vy, veľa z nich, ale v nich vidím myšlienky a ja svoje, ktoré sedia s konceptom tých malieb, tých obrazov, ktoré maľujem ja v tom čase, ktorý mi ešte ostane, a vrajím všetko, čo nestihla namaľovať, ja stihli namaľovať vy počas našich hodín. Takže som vďačná za to, že som mohla požičať vaše obrazy, aby oni zmyslovo doplnili aj moje obrazy, alebo naznačili, že o čom ten môj obraz bol, že ešte viac. Dodali tým aj môjmu obrazom taký pekný kontext, a každý obraz robí rám tomu vedľajšiemu, pretože nie sme sterilní, nie sme osamelí v tých našich myšlienkach. Všetky naše myšlienky sú prepojené, a keď dávame si pozor a chceme si to všimnúť, tak môžeme si to všimnúť, že ozaj každý z nás je unikátny a jedinečný a má svoje pole, ale zároveň sme súčasťou veľkého celku, ktorý prepojený nejakým neviditeľným spôsobom. Takže keď budete sa prechádzať po našej galérii, všimajte si, čo je okolo obrazov, ako tie obrazy tvoria menší celok, lebo galéria je rozdelená na rôzne úseky, rôzne časti, a tie časti môžete skúsiť nájsť v tom, aká téma spája určitý úsek galerijného priestoru. A ja skúsim pre vás ešte naplánovať komentované prehliadky, aspoň 2 do konca júla, aby sme zase mohli takto sa stretnúť buď s tými, kto ešte nestihol, alebo s tými, kto by chcel ešte vedieť môj komentár k dielam. Môžeme to prejsť. Navyše ma veľmi teší, že tí z vás, ktoré si vyhrali tým, že sa objednali na tie hodiny sebarozvoja, tak stretávame sa v galérii a pozeráme spolu na tú našu výstavu a hľadáme tam nejaké hĺbšie zmysly aj pre seba individuálne. Tak už 1 hodina práve dnes už bola tam v galérii hneď z rána, a mám z toho radosť, lebo ten magic, ktorý sa deje počas aplikovania arteterapeutických techník, ozaj funguje. Ozaj je to také veľmi úrodná pôda sklbiť rozprávanie sa, pozorovanie, kreslenie, maľbu a nejaký taký obyčajný ľudský rozhovor a výmenu skúseností, výmenu spomienok. Takže teším sa aj na spätnú väzbu od účastníkov takýchto našich hodín. Taktiež musím vám trošku prezradiť, že chystám web, na ktorom bude sa dať buď sa objednať na také sebarozvojové hodiny, alebo na hodiny kresby, maľby, dizajnu. Tak ten web trošku nám sumarizuje všetky naše možnosti, úspechy a pomôže štrukturovať naše stretnutia.
pretože mne sa chce toho urobiť ešte oveľa viac, ako ma poznáte, že neviem prestať. Tak toľko to. Ďakujem vám všetkým, ktorí celé tie roky mi pomáhate a ďakujem, že zúčastňujete sa, že podporujete a že vďačná za každého jedného z vás, lebo ste ozaj veľmi, veľmi príjemný, veľmi milý tím takých vytvarníkov, ako je to volám, umelecké týmy, že keď ste aj v rámci rodiny, že rodičia aj deti chodíte maľovať buď na striedačku, alebo aj niekedy spolu. Je to krásne. Je to krásne a my žijeme našu úžasnú umeleckú bublinu, z ktorej ja veľmi teším a verím tomu, že aj v ďalšom období sa podarí tú našu bublinu ešte viac zutulniť, aby každý našiel si v tom miesto a mohlo to byť súčasťou aj vašich životov, to umenie. No, tak toľko. Ešte raz ďakujem vám všetkým. Veľmi si to vážim, vaši účasť, nielen včerajšiu, ale všetky naše pondelky, stredy, utorky, štvrtky, piatky a víkendy. Aj za všetky tie roky. Choďte sa pozrieť výstavu. Teším sa na stretnutie s vami. Ahojte.